Tu je vypísaný ten Instagram potom. Trenčín, hej. Je bombová. Snap, nemám Snap. Áno, ja som veľká rybárka. Ďakujem veľmi pekne. Už to mám 9000, fakt? Ja neviem, ja to nevidím. Paťo, ja nemám Snap. Ale ja nemám. Nemáš čo líknuť, čak ja nemám. Na také moje tajné miesto. Vejpuješ, nevejpujem. Tak. Nie. Staré fotky nie. To nech nikto nevyťahuje. Nie, tieto fotky ne. Tá som bola fakt škaredá. Čo skôr 10 000? No dúfam. Nevidela som, lebo ja sa nebavím s nikým. Však mi to niekto pošlite. To sú pikošky. Pikošky. Lebo nemusím. Proste, no, čo ti poviem. Dajú sa posielať fotky, vydaj hlasovky a dokonca tu viem aj volať. Vraj. Neviem, to som ešte neskúšala. 19. Hodnotíš Instagramy? Nehodnotím. No, ide aj volať už. Vidíš, som ti to hovorila. Prečo nenosím podprsenku a na čo mi je doma? Povedz mi, na čo mi je doma. Chápeš. No. Neviem, očividne sa tu vykašľali, čiže všetkých poruším a budeš tu asi len ty. Inak to nevidím, no. A ja čo? No, páčia tu na 19 nie. Ja by som povedala niečo iné, ale asi by si sa nasral. Koľko mi je? 19, už som to povedala. 19 rokov mám. No, také volačo. Mne píše, pravidelne mi píše a ja nemám jeho číslo a mám ho bloknutého. Všade, kde sa dá, je bloknutý, všade. On má asi, prosím pekne, 6 účtov. Ja som mu zablokovala jeden na TikToku, on došiel na stream z druhého účta. Potom mi písal, akože účtu, ďalšieho. Aj ten som blokla a z ďalších 3 mi písal. Fakt, akože on má pri sámpu tak 6 účtov. On chodí sa prechádzať po Brezovej z jedna... Čo? Preboha, to je strašné. Však on má tak 20 rokov. Alebo 21? Ja neviem.
Poznám brinzu, no. Ja viem, kto to je. Ďakujem, 100 pripol. Tak k tomu gratulujem, keď ako Jule. Ja neviem, môžeme... Ja neviem. Zaflashnutie. Veľa, veľmi veľa. Cez trochu prechádza. To je hrozné. To je otras. Boha, on musí byť na hlavu chorý. Alebo ja neviem. Ja iné vysvetlenie na toto nemám asi. Ja mám také videá. Pošli mi to. To chcem vidieť. No však potom to porieši, potom to. Ono tu kúkole, čo? Ďakujem veľmi pekne, že toto pripínaš, lebo ja toto vždycky vidím a hľadám to tu, že je cvaknuté. Čo? Počkaj. Prešov? Nie. Trenčín. Moje bráci Nie, to zmizlo. Figu, čo to písal mu. Ale akože je to hnusné voči nemu, ale on je strašný debil. Strašný. Vieš, čo mne hovoril? Že, lebo ja som povedala, že chcem Mercedes a on začal, že no, ja som si kúpil BMWčko a teraz si kúpim Mercedes a potom ti ho požičiam a bolo to také, že nechcem. Dobre, ďakujem. No, áno. Tak. Ja neviem, že či to nie je, že jeho tatové BMWčko. Koľko mi je? 19. 19. To keby poznáš, tak pochopíš, že o čo sa tu jedná. To nie je, že na jeho nadávaš, ale nie. Je to tragédia proste. Je to zlé, veľmi zlé. Aha, zase niekto ochotný. Tak som to stihla. No, dám si to po tvári takto. Na Instagram mám fotky v plavkách. Tak. Neviem, či poznám Polákovú. Ja to som videla, no. Tá fotka sa ku mne dostala. Nemám. Ešte na Instagram. Hej. Nevidela, ja ho nemám na Facebooku, ja neviem. Aj to mi môžeš poslať. Áno, chcem to vidieť. Však keď už nemám čo robiť dneska, tak aspoň všetky možné pikošky doženiem. Dneska je taký nudný deň. To nebaví už, sa nudím.
No, musím si nájsť vec, čo rozmontujem s tou mojou rúžovou vrtačkou a potom ju zmontujem. Čiže kde bývam? No, Pezinok, Vinice, Trenčín. V týchto troch oblastiach sa pohybujem. Ja to som videla, čo tú fotku to mi poslal niekto, tuším. Áno, do Bratislavy chodím na školu, aj tam sa vyskytujem. Live Instagram. Neviem, no, ako teoreticky môžem dať aj tam nejaký tribún. Uvidíme. No. Tak, ešte nejako. No, on si to dal na Instagram, no. Hej. Či na Facebook, či kde. Ja možno za 10 minútiek pôjdem už aj preč. Neviem. A možno to, že neskôr zavriem, lebo zapijem, lebo som zase hladná, čiže sypam sprejka. Ďakujem. Nikto tu není so mnou. Som tu iba ja. Čo ti poviem? Také kvetinka. Ďakujem. Však idem posledný. Dobre, pozriem si to všetko. Napíšem. Iba keď sa nudím, streamujem. A teraz cez leto mám čas, cez školu toľko času nebude. Tam budem chodiť do robotky, do školy a do autoškoly.